Nazdar, nazdar, nazdar. Mám takú novú vec, takú novú sériu videí, ktorú budeme volať Redstone. Takže dnešný nemám na sem, ale bude tam proste veci o Redstone. Dáme si svet Redstone. Dúfam, že je niečo vidieť. No. Toto je môj svet. Akurát po 15 sekundami som si založil. Takže čo je vlastne Redstone? Redstone je proste kameň, približne takto vyzerajúci. Moment, keď ho nájdem, ľudia. Proste Redstone je kameň. Toto je Redstone, to ešte zoberiem tak. Takže toto, Redstone. Takže čo je Redstone? Teoreticky Redstone je tento kameň. Väčšinou dosť často býva pri láve. Zoberieme si krumpáč. Často býva pri láve, vykopete ho celkom dlho, trvá jeho vykopanie, také, ale nevadí. Dúfam, že ma dobre počuť, mám nový mikrofón, nastavím si ho trošku. Dúfam, že ma dobre počuť, pretože mám nový mikrofón a vypadne táto z neho táto 5 redstone napríklad. No takže redstone je približne toto, čo teraz držím v ruke. Takže a čomu to je? Takto sa dáva na zem. Máme redstone. Ale čomu to je? Napríklad keď chceme otvoriť nejaké ďaleké dvere a také velosti. Toto je, už som byl takého jedného, volal sa House, nejak tak. A hovoril tomuto, tuším, 0. Akože tam nefunguje. Ale nechcem kopírovať, ale keby som sa pomýlil a povedal by som tam 1 a 0. Ešte 1 je, toto je 1. Toto je, že svieti. A, toto je redstone torch. Vyrába sa isto jak torch, a iba namiesto jak sa to volá, namiesto uhlia dáte iba redstone. Takže je to v pohode, redstone je ľahko zanateľný, takže nie je to také zácne. Takže toto je, a takto, teraz sem dáme a svieti nám to. Ale k čomu ten redstone pre boha je? Veď to je blbosť. Proste redstone je vodič. Niečo jak kábel, ale taký kameňový. Napríklad si urobíme za tieto čísliky, napríklad máte Iron Door, preklikám myška, sorry. Chceme si ho otvoriť rýchlo. Také tajné. Napríklad z tejto zdiaľky. A dáme tam napríklad páčku alebo redstone. Otvorí sa to. O páčku, tak páčku. Páčka je a je repeaterov nie je potrebovať. No ale páčku najprv. To je? Toto je teoreticky páčka. Udarite, ladím aj pravým by malo, áno, otvorí sa to, zatvorí sa to. Dobre. Ibaže ak chceme ten redstone mať takto ďaleko, tak tam je nejaký signál v tom redstone. Teraz tam dáme páčku. A nevíte to prečo? Lebo signál došiel len potiaľto. Tak toto rozbijeme. A dáme sem repeater. Natočený týmto smerom. Si dáme napríklad takúto. Toto je ten repeater. Natiahneme si ho. A teraz, keď si ho natiahneme, zapneme. On sa zapne za táto chvíľku. No. Tak toto je taký základ. Čo je redstone? Tak. Toto je všetko. Toto všetko, čo teraz vidíte, je redstone. A my sa budeme učiť také základné veci o tom redstone. To sú necháme taký priestorík, akože redstone. Taký základ. A v tomto dieli si asi ukážeme zvonček napríklad. No jo, takže napríklad ste videli na multiplayeru zvonček. Že ste prešli našlapnej, ako mi to vypadlo. Prešuplejte a zazvonil zvonček, takže jak také niečo sa dá urobiť. Začíname iba jeden stack redstone, redstone to nepotrebujeme, Iron Door nepotrebujeme teraz, no dobre. Zoberieme si lopatku, šikne sa nám, aby to bolo rýchlejšie. Dajme tomu, že, no dvere budeme potrebovať, dajme tomu, že takto máme dom, dvere okolo neho. Takže, jak také niečo dá sa ale urobiť.
repeater pressure plate musí byť minimálne na tomto bloku, ale my si ho dáme o trošku ďalej. A veď hovoríme, to je jedno, ak si ho dáte ďaleko. Oh shit, to je trošku hlboko. Takže ideme o jeden blok nižšie, ale idem ešte o... To musíme dať nižšie, musíme prekopať si to tu. Aj približne asi takto veľké si to dáme. Nejaké 2-4 bloky, to by stačilo, aj 5 blokov, to je veľké. Takže čo tu akože dáme si, jednoducho si prevedeme. Zoberieme si noté bloky, napríklad 2. Sem a sem. Dáme si také základný, že ten. No. Teraz, nie, to si necháme takto. To je jedno. A vidíte, mám v ruke, nie, to je blbosť. Takže zoberieme si pressure plate. Blbosť. Tuto, už viem, kde mám chybu. Tu. Takto. Teraz si to vykopeme. Zatiaľ, na chvíľku. Tu bude pressure plate. Takže takto pôjde redstone. Počkať. Takto si dáme proste repeater. Takto otočený repeater si dáme. Tadát. Stále repeater. Nech sa nehovorí. Moment, či to bude fungovať. Dobre, takže takto to musíme robiť. Chápite, ne? Si dáme taká preklik. Kážem tá skúška, že to pôjde. A vidíte, redstone nejde. Takže musíme to trošku upraviť. A takto musíme dať redstone. No, to si hore. Teraz si tam dáme takto a už signál ide. Signál síce ide len potiaľto. Teraz si dáme takto ešte jednu hlinu. Oh shit. Musíme dať trochu ďalej tie bloky. Dáme si trošku ďalej. Počkaj, bolo jedno, stačí. Takto, a tu si necháme, tu si dáme také deničky. Dobre, to by stačilo a no. A redstone takto. Teraz si vykopeme, ja to, že to mám tak blízko seba, si vykopeme takto bloky a tento len spojíme. Teda a máme taký základný zvonček. Kaš? Ale prečo? To som to ešte urobiť. Tento je tenký, dáme tento, natiahneme takto na maximum. Repeater a VTF, už viem, kde je problém. Sú ich spolu. A to je jedno, proste máme zvonček. Základný zvonček. Tu by ste mali mať takto, tu máte takto taký domček. Taký základný domček by ste tu mali. Ja som teraz akorát zvolil hlinu ako vhodný materiál. Tu máte taký vchod. Teraz si to takto ešte zakopete, aby ste nehovorili, že to úplne zle vyzerá. Toto je také hlboké, aby ten redstone... A teraz? Áno, zabudol. Dojete a no, a ten človek, ktorý je tu, niečo robí, započuje to a povedať, že, jasné, otvorím ti.
A vidíte, dvere nejdu ale rovno otvoriť. Podáte páčku, alebo pressure plate. A to už je jedno, to je proste to isté, tento pressure plate. Zvuky smrteľné. No dobre. To bol taký prvý ukázací diel. V ďalšom dieli tu bude asi jeden menom Mikerc. Lebo vie celkom dobré veci o redstone. Bavili sme sa o tom redstone, akurát všetko sme sa bavili. Vychádza to približne. Vie také nejaké veci, takže možno sa to v ďalšom dieli uvidíte spolu. Takže uvidíme sa v ďalšom dieli, čuste.